Tak, a máme tu koniec honby za tretím pokladom, ktorý bol ukrytý na pustom hrade. Tento poklad znova nikto nenašiel, hoci jeden pán došiel až k miestu, kde bola ukrytá prvá indícia, no prišiel však pozde, 2 dni po ukončení honby za týmto pokladom, a preto treba odoberať kanál, aby ste ďalšiu honbu nezmeškali. No a taktiež pozorne sledovať videá, v ktorých hovorím, že každé hľadanie trvá presne 1 mesiac. Určite ste mnohí zvedaví, čo sa tentokrát skrývalo v ukrytej truhličke. To vám ale neprezradím, dokým poklad niekto nenájde. Ten istý predmet som totiž ukryl na novom mieste, no k tomu sa dostanem až v závere. Teraz si poďme pozrieť, ako ste pri hľadaní majového pokladu mali postupovať. Pod nohami Ladislava. Na kopci stojí a útočí rohami. Poklad je ukrytý medzi 4 kamennými hlavami. No a vidíš, že to nebolo nič zložité. Ak už dlhšie sleduješ môj kanál, tak si možno zistil, že v každom videu ukazujem miesta, kde som ukryl indície aj samotný poklad. Ale zároveň ukazujem aj slepé uličky, ktorých úmyslom nie je zmiasťa, ale napovedať ti, kde sa poklad zhruba nachádza, pretože len málo kedy zverejňujem presné lokality. No a preto pozorne sleduj každý detail. Keď sa dostaneš k indície a pre tebou vyvstane hádanka, tak si spomeň, čo všetko si videl alebo videla vo videu, pretože tam nájdeš aj odpovede. A hlavne odoberaj kanál, pretože čoskoro začína honba za 4. pokladom. Len počasie sa musí zlepšiť.